Ale mne raz povedal dirigent Tono Popovič, že keď zabudneš slová a spievaš playback, tak otváraj ústa na text biela káva, čierna káva. Že to univerzálne pasuje na hocičo. Vážne? Že tam akurát ten počet a dotykov piera a všetkého. Neverím, že si nebola vyrobený zo skla. Alebo funguje to. Biela káva, čierna káva. To je univerzálne. Teraz si dal ale koľkým spevákom námed? Nie, koľkých spevákov som odhalil. Len vieš, čo je prúser, ak náhodou sa zle započúvaš a nasadíš napríklad Grand Hotel Berlin, hej, a on má ten Grand Hotel Berlin, povedzme, 8 taktov a ty predsadíš, keď je 15. A teraz začneš Grand Hotel a tá muzika ide a ty musíš ťahať 15. Alebo keď ide Grand Hotel Berlín a ty spievaš biela káva, čierna káva. A vytiahnuť a vieš, biela káva, čierna káva. Ale potom ešte veľmi dobre funguje, že keď zabudneš text a máš napríklad pesničku, pri ktorej sa aj trochu vlníš, tak urobiť choreografiu, vieš, že... Ale pekne, pekne. Dobre, nikto netuší. Alebo keď ti vyťahnú mikroporda, ešte nie si na javisku, ako Maroškovi. Pamätáš pokrvných? Tak to je horšie. To je horšie. Vyťahnú mikroporda a ešte nie si na javisku. Ty kričíš do celého hľadiska škaredé slova. Áno. Ja našťastie škaredé slova nepoznám. Tak to bol malý postrek zo zákulisia spevákov a hercov. No.